Ahojte, moje meno je Niki a toto je Move Fitcast. Dnes tu nás prvýkrát vítam dvojicu a to je Jan Lašák a Rado Rančík. Ahojte chalani. Ahoj, čau. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali naše pozvanie. Povedzte mi, Janči, ty si hokejová hviezda, Rado, ty basketbalová. Na prvý pohľad vás dvoch nič nespája. Prečo ste tu spolu? Ty sa zavolali. Prečo? Strašný osud ma sa mi prihodil, keď, čo to je, možno nejaké 3 roky dozadu. Ja som Jana poznal, nikdy sme sa nejak extrémne akože nestretli, párkrát na nejakom golfovej záležitosti, ale nikdy som sa s ním ako osobne nejak nestretol a prišla taká jedna zaujímavá ponuka na točenie relácie, tak sme prišli, že sa teda ideme zoznámiť a nejak to v podstate kliklo a stali sa s nás kamoši, stali sa s nás aj rivali. Keďže on vôbec není súťaživý, ja tiež ne. takže takto nejak nás to nejak osudovo prišiel tento človek a začali sme spolupracovať na niektorých veciach a teraz sú s nás kamoši a keď sa niekde stretneme na golfe, tak radi pokecáme, radi si dáme spolu cigáru dobrú a tak nejak to plynie. Musím ešte povedať, že my sme vyhrali ten casting, akože, aby sa áno, to dali na pravú mieru. Áno, ako, nebola, že áno. Vybrali nás náhodne, nie, my sme boli najlepší. Tak. Smrdí tu niečo, presne tak. Tak toto celé vzniklo, hej, takže dobrí kamaráti. Ale hej, tak ako, takto, my športovci máme jednu veľkú výhodu, že z tých kolektívnych športov, že my máme taký svojský humor. A proste nám sa jednoduchšie sadne si s ľuďmi, ako my keď on má ten svoj humor zo svojej šatne a my zo svojej šatne, tá, my keď si zo seba urobíme nejakú srandu, tak si rozumieme navzájom a toto nám veľmi sadlo a však tým, že máme obidvaja radi, veľmi máme radi golf, veľmi radi golfujeme a Rado ešte aj komentuje a ja teda rád počúvam, lebo mu to naozaj ide dobre, toho chválim teraz. Ďakujem. Fakt klobúk dole so Zuzkou Kamasovou, fakt sú perfektní. Tak na tých golfu, keď sa stretávame, tak to je taká záľuba, človek tam oddychne a potom je tá dobrá atmosféra a vtedy sa dobre porozprávame a v tom vznikajú potom aj tie také príjemné vzťahy, kedy človek si má s kým čo povedať v dobrej atmosfére medzi dobrými ľuďmi. Hlavne my ten humor berieme s nadhľadom, lebo my si uvedomujeme aj, že my aj v situáciách, keď to naozaj už vyzerá, že to je vážne, tak my to vždy rozumieme tomu, lebo ten športový humor je presne o tom, že musíš nájsť tú najslabšiu stránku toho človeka a práve tu ideš áno, atakovať ju. A to už, či on si s ňou poradí, alebo nie, to už je samozrejme na ňom, ale my to chápeme, lebo vieme, že je to fakt, že o budovaní nejakých vzťahov, o tom, že sa snažíme jeden druhého trošku podpichnúť, aby sme ho možno dostali do situácie, kde bude on excelovať. Ako naposledy, keď si komentoval golf a že ja som mal rozsvičku, nejak si hovoril, že som musel sa dať 3-6 po sebe, tak hneď som mu písal správu, som neviem, že si sa rozsvičoval hodinu. aby dal 3-6 po sebe. Ale to je povedal priamo prenose, hej, že áno, už sme išli. Tak. Takže my máme športovci veľmi blízko k sebe. Rozumiem a potvrdzujem ako človek zo športového prostredia medzi samými chalanmi, že je to naozaj špecifický humor a nie úplne každému to môže sedieť. Takže treba si s tým aj poradiť. Janči, ty si bol súčasťou toho, keď sme vyhrali vlastne majstrovstvá sveta. V mojich očiach ako nie možno úplne najväčšieho hokejového fanúšika. Je to tvoj najväčší úspech? Vnímaš to tak aj ty? Som dúfal, že preskočíme túto tému. Ja som známy tým, že sa veľmi nerad bavím o 2002. Uh-huh. Lebo už bolo všetko bolo povedané. Úplne všetko. Uh-huh. Takže ja už to je téma, ktorá akože... Ja viem, že to bol akože nejaký mílnik a samozrejme v mojom živote mi to zmenilo celý život, ale... Som myslel, že to dneska nebude. Ale tak here we go again. Čo, aká bola otázka? Prepáč. Nebudem skupať si. Iné úspechy, väčšie úspechy, čo pre teba, niečo, čo pre teba viac znamená v tej tvojej kariére športovej? Nie, ako, toto bol ako úplne suverene najväčší úspech mojej kariéry. Máme nejaké úspechy, mám za sebou. Som rád, že som sa vždy ocitol v kolektíve, ktorý bol úspešný. Som za to veľmi vďačný a rád, ale samozrejme splniť sen nášmu Slovensku, krásnemu Slovensku. Vždy som o tom sníval od malička, takže to bol pre mňa najväčší úspech a musím povedať, že aj sen, ktorý som naháňal od malička, o ktorom som sníval stovky krát, keď som bol ako malý chlapec. Takže pre mňa to bolo nielen
nie len nejaká trofej, ale pre mňa to bol hlavne splnený sen pre túto krajinu. Ja som taký dosť veľký srdci, ja sa cítim a mám strašne rád Slovensko. Idú voľby, musíš deť. Idú voľby, dneska si sa to dozvedel. Musí, a keby náhodou ma niekto osloví, tak musíš zbierať tie body teraz, hej. Tak nie, na margo toho je mi tak strašne ľúto, že máme tak krásnu krajinu a tak sa nám ju ničia tí ľudia, ktorí tu vládnu už 30 rokov. Takže som z toho veľmi smutný, takže nechystám sa do politiky, dám to na pravú mieru, ale vrátim sa k tomu, že som bol vždy srdciar a ja som vždy chcel to zlato priniesť na Slovensko. Vždy som chcel potešiť tú krajinu a tých ľudí a proste splniť ten detský sen a ja som ako rád, veľmi rád, že sa splnil. A čo tvoje úspechy? Športové? Športové sú vždy fajn, pretože to je kvázi dôvod, prečo robíme šport, aby sme boli úspešní. Ale ja už som to povedal niekoľkokrát v rozhovoroch, mojim najväčším úspechom je moja dcéra. A manželka, rodina celkovo, ja som tak dosť rodine založený a považujem narodenie našej dcery za taký najväčší úspech mňa a mojej manželky, celoživotný si myslím. Aj keď tých úspechov v živote bolo veľa, ale toto bol úplne iný level. Prvýkrát, keď som dostal dceru do rúk, tak som plakal jak malý chlapec a dodnes nerozumiem, že čo vlastne niekedy sa sám seba udivujem, že sa tak na ňu pozriem a poviem si, že wow, že ja som schopný vychovávať dieťa. Ale športové úspechy, tie boli fajn. Mal som ich niekoľko, nie na takej úrovni ako Jano, čo sa týka reprezentácie, ale v rámci tímových úspechov, či už pohárových, alebo aj tých individuálnych, boli. A ja si myslím, že každý, kto si pozrie trošku internet a pozrie si moje CVčko, tak uvidí, že niektoré tam sú také možno väčšie. Dlhý čas som dokonca viedol tabulky v nastrieľených bodov v regulérnom čase v zápase v Europohári a ešte dodnes som v mnohých štatistikách v top 10, čo ma teší, ale to sú také skôr individuálne a ja som taký skôr tímový a som rád, že som získal 6 titulov v Čechách, jeden titul na Slovensku. A bol som asi ešte ďalšie 4 sezóny vo finále s tímom. Nepodarilo sa nám vždy vyhrať, ale vždy to bolo veľmi zábavné a hlavne pre mňa to bolo skôr o tom pocite v rámci toho tímu, že tam sme sa nejakým spôsobom dokázali zomknúť, že tam bola nejaká chémia, bola to nejaká zábava, nejaký nový zážitok. Vy ste obaja chalani strávili veľa rokov v zahraničí. Aké to pre vás bolo? Čo vám to dalo alebo čo vám to vzalo? Ako ste to celé vnímali, že nie ste tu doma na Slovensku, ale musíte tu cestovať? Tak ja som to naozaj prešiel veľa už, nie len krajín, ale aj kontinentov. Som hral v Amerike, hral som v Rusku, v Ázii, hral som v Rusku v európskej časti, vo Fínsku, v Čechách, na Slovensku. Takže ja som si to teda pochodil dosť. Ale ja som vždy vedel, že sa vrátim na Slovensko. Ja som nikdy som nenašiel v tej krajine to, čo som hľadal, čo mám doma. Proste ja naozaj to Slovensko mám rád. Ja mám rád strašne to priateľstvo, ktoré tu máme. Hej. Že ako s radom sa bavím, sa stretneme. Ja mám rád ten komunitný život tým, že som trošku, nie trošku, že som extrovert, tak ja mám rád spoločnosť. No, to žiadna iná krajina mi to neposkytovala. Musím povedať, Amerika vieme, aká je. Samozrejme, hej. Tak v Amerike môžeš byť, aký chceš extrovert. Môžeš, ale tam síce sú, tá faloš tam je obrovská, ty vieš, akí sú Američania. Sú zlatí, milí, všetko, ale na kávu si vo mne pôjdu, lebo však kávu tam ani nerobia poriadnu. Takže, to oni nevedia, čo je. To oni nevedia, čo je, takže musím povedať, že Fínsko bola úžasná krajina. Skvelá krajina je Fínsko, proste to je taký vzor pre mňa, či už školstvo, alebo deti mi tam chodili do školy. Či školstvo, alebo fungovanie toho štátu mi je veľmi blízke, kde proste prakticky nulová korupcia. To sa musia smiať niektorí ľudia teraz, tam nemôžem ísť. A samozrejme Rusko, Chabarovsk, to je vlastne pri čínskych hraniciach 15 km od Číny. Je to strašne ďaleko, 10 hodín časové pásmo vtedy, keď sme hrávali proti Popradu. Extrémne ďaleko, ale nádherné mesto platiny a zlata, kde sa ťaží, čiže bohaté, krásne mesto, musím povedať, len veľmi ďaleko. To Moskva, Petrohrad, úžasné mesta, Petrohrad krajší ako Moskva z môjho pohľadu. Takže naozaj som si to precestoval a keby som si mal z každého niečo zobrať, tak z Ruska asi tú históriu. Musím povedať, že tie metrostanice napríklad, alebo tá história je úžasná. A z Fínska kultúru a ľudí, ktorí vládnu tej krajine. A pravidlá, ktoré sú tam,
To mi sa strašne páči. A z Ameriky, aj tak všetko prichádza sem postupne. Nejakým oneskorením, ale neviem, čo by som donesol z Ameriky sem. Golfové ihriska asi. Pozitívnu energiu, oni sú pozitívni. Sú pozitívni, hej. Je tam čas falše, hej, ale... Áno, ale... Súhlasím. Ako úplne 100% súhlasím. Ideš v obchode meter popri človeku a sa ti ospravedlní, hej. No jasné, tak to sú oni, hej, ale... Ale áno, máš pravdu, že oni tam, tí predavači, tí ľudia, ten personál je stále vysmiatý a trošku to tvorí tú pozitivitu celého dňa, takže áno, súhlasím. Toto by som asi priniesol z Ameriky sem. Máš pravdu. Pre mňa, ja si myslím, že ten život, ktorý my sme prežili v zahraničí, tak aj veľa vzobral. Ono sa to tak povie, že jasné, super, boli sme v zahraničí, hrali sme, robili sme svoju prácu, alebo teda niečo, čo nás naozaj baví. Ale ja, keď som odišiel do Ameriky, som mal na prelome 15. 16. roku a strašne rýchlo som musel vyrásť, že mi to zobralo také tie tínedžerské roky v podstate, kedy som musel si uvedomiť, že som tu z nejakého dôvodu a ten dôvod na to, aby som bol ja úspešný, musím plniť. A už potom, keď som sa dostal do toho profesionálneho športu, tak už zase to bolo iné, pretože som vedel, čo chcem dosiahnuť a musel som tomu prispôsobiť absolútne celý život. Niekedy moji rovesníci nerozumeli, že prečo robím veci tak, ako robím, že nechodím von a nezabávam sa a viac venujem času rozmýšľaním nad tým, čo musím robiť, aká musí byť moja tréningová jednotka, čo musím zlepšiť. A v podstate toto mi svojím spôsobom zobralo taký bežný život. Ale ja som sa už potom na to tak nepozeral, lebo pre mňa už to bolo potom také bežné. Že toto je v podstate môj spôsob života, ktorý som si ja vybral a tým pádom, keď niekto nechce ísť so mnou s tým istým smerom, tak jednoducho nebude v mojom živote. A to sú ďalšie také maličkosti, že zrazu povypadávali ľudia z toho môjho života, ktorí neboli ochotní ísť so mnou tým istým smerom. A brali to tak, že možno, že som arogantný, že som namyslený, ale ja som mal presne jasný cieľ, kam chcem ísť ja a ja som nebol človek, ktorý by mi v tom bránil, alebo ja som nechcel, aby boli pri mne ľudia, ktorí by mi v tom bránili. Takže naučilo ma to veľa o mne a boli časy, keď som bol v Amerike, kedy som sedel v izbe a plakal som, lebo mi bolo smutno za domovom, bolo mi smutno za rodičmi, za celou tou kultúrou, ale v princípe to so mňa urobilo silnejšieho človeka, aj keď nie na úkor možno mojej budúcnosti, lebo mal som problémy v partnerskom živote kvôli tomu, že tým, že som bol stále sám a učil som sa riešiť problémy sám so sebou, tak keď som bol potom neskôr v partnerskom živote, tak som nevedel vôbec rozprávať o svojich problémoch. Zavrel som sa, vybavené. A v tomto mi pomohla strašne moja manželka, ktorá ma naučila, že je to lepšie komunikovať, tak to mi zase darovalo to, že prišla ona do môjho života a zmenilo sa mi kompletne celý môj pohľad na život. A možno je to korný, alebo že to je také, že ľudia si povedia, že Ježiši Maria, že to si nevedel. Nevedel. Priznám sa, nevedel, až ma to nenaučila ona rozprávať a dnes mám o to jednoduchší život. No však jasne to patrí k tomu, že sa takto určite. No. Takže taká skorá zodpovednosť, hej, prišla na teba, že keď tým, že si odišiel, tak musel si sa postaviť sám za seba, za tie ciele. Áno, a hlavne som vedel, že pre mňa je basketbal dôležitý, ja chcem zarábať týmto športom. Chcem to robiť fakt na takej úrovni, aby som nemusel hrdlačiť niekde, ja neviem, aj kopu športovcov zarobať 1500 eur mesačne. To som vedel, že to, keď mám to hrať basketbal za 1500 eur mesačne, tak to idem budovať kariéru niekde inde. Normálne v pracovnom živote. Ale ja som vedel, že toto nebude môj spôsob. Ak to tak má byť, tak to robiť nebudem, ale už od začiatku to malo indikáciu toho, že to tak nebude a nebolo. A toto sú veci, ktoré ty si uvedomil v 15? Nie. To som si začal uvedomovať. Ja som vedel, že tá kariéra tam má byť, že to chcem robiť, ale v princípe začal som si to uvedomať, až keď som prišiel na vysokú školu. Niekde na prelome 18-19, že tam to bude smerovať a to musím začať robiť. To ja tak doskoro si myslím, že v tomto veku sú aj športovci takí, že dobre idem od rodičov a teraz som už sám, nikto ma nevidí, tak môžem si hľadať také chodničky, že... Vieš čo, my sme s bráchom mali takú víziu od začiatku a naši rodičia nám to vštepovali do hlavy. Povedali, máš nejaký cieľ, chod za ním.
keď ho dosiahneš, daj ďalší a choď za, ten, za tým ďalším, hej? Takže, a my sme mali tvrdú výchovu, ja. Priznám sa. To len, ja len doplním. Preto sú tí úspešní ľudia úspešní, lebo toto už majú zrovnané v 17, 18. Tí, ktorí ho správa, že nie všetci sú takí, tak to sú presne tí v úvodzovkách neúspešní. Všetci, čo sú úspešní v živote, toto mali vysporiadané a šli si za tým, lebo to bol sen, bola to vášeň, bol to cieľ, cesta bola cieľ, hej, že si užívali aj tú cestu, ako v mojom prípade, ja som miloval cesty autobusom, som miloval byť s tými chalami, miloval som tú atmosféru, mal som emócie, víťazstva, prehry, všetko k tomu patrilo. A od začiatku som to aj ja mal nastavené, presne ako to hovorí Rado. Takže to je práve ten rozdiel medzi úspešnými a neúspešnými. Hej? Niekto keď povie, že a mne hokej zobral mladosť, no nezobral nič. Mne hokej nezobral absolútne nič. Mne hokej len dal. Celý život mi len niečo dal. Okrem zdravia, ktoré som si zničil. A okrem, jasné, ale všetko mi ako nezobral mi žiadnu mladosť. Mne hokej len dal. Dal mi len samé dobré veci. Ťažké chvíle, emócie, pády, zostupy. Rok som nemohol hrať hokej, ako plakal som ako malé dieťa, keď som mal 13 rokov. 24 zápasov som sedel v juniorke, obrovská škola pre mňa. Je potom všetky tie úspechy, hovorím, to sú tie najkrajšie veci, ale ešte raz, aby to trošku aj vyznelo, tí ľudia, ktorí to majú zrovnané v hlave, už tí 17, 18, to sú tí úspešní. Tí, čo to nemajú, tak bohužiaľ nie sú tí úspešní a preto nie každý môže byť úspešný. Ale ešte by som k tomu doplnil, a ten úspech alebo to zrovnanie v hlave neprichádza len samo od seba. Musíš mať obrovskú podporu v rodičoch, v rodine. Moji rodičia, alebo teda naši rodičia, od začiatku boli práve tí, ktorí nás k tomu viedli, tí, ktorí nás podporovali v športovom raste ako takom. Bez nich by to nebolo možné, hej. My sme mali situácie, tak jak Jano povedal, že si niekde dolu, brácho mal problémy s kolenami, 6 mesiacov nemohol hrať, ale nedovolili mu to rodičia vzdať, lebo vedeli, že to môžeme niekam dosiahnuť a podporovali. Otec môj je bývalý športovec, mama celý život hrala basketbal, dnes ešte hrá seniorský basketbal, má 66 rokov a dvakrát týždenne hrá basketbal, hej. Takže to je... My to máme, u nás to bolo tak, že my sme mali maximálnu podporu, stále sme boli v telocvični s rodičmi a stále sme mali nejaký challenge a to je to, že tá rodinná pohoda, tá podpora, ktorú sme my cítili, nám presne nabudila túto atmosféru, že OK, chceš to robiť, rob to na 100% alebo nerob to. A to je najväčší problém, že v dnešnej dobe decka robia veci, OK, fajn, robia ich na nejakej úrovni, ale potom príde nalamanie chleba a tam sa to rozdeľuje. Či to chceš a máš to usporiadané, alebo či to máš ako hobby a ideš niekde inou cestou. A hej, máš pravdu, lebo ako v tom útlom veku to je to obrovský kúsok toho pucle, tá rodina. To tiež samozrejme musí doznieť, ale skôr som myslel, že keď máš 17-18, musíš byť nastavený, že chceš niečo dosiahnuť. Áno! Hej, tá podpora rodiny je stále, celý život, ešte aj teraz samozrejme, ale to mentálne nastavenie, respektíve tá vášeň za tým úspechom, tá vlastne ťa posúva vpred a tá určuje, či budeš alebo nebudeš úspešný. Tak tá vaša kariéra v tom športovom odvetví netrvá večne, čiže je pravda, že tam už za takom mladšom veku musíte vedieť rozhodovať o tom, čo chcete a byť zodpovedný a stáť si za tým. Čiže keby ste to nechali do 25-ky, tak tam už potom asi je to... Uzavrete. Už je to asi neskoro, čo? Ale mňa vieš, čo baví, keď niekto povie, že on je ešte perspektívny a má 25 rokov, prosím vás. Perspektívny si, keď máš 16 a dokazuješ nejaké výsledky. To je perspektívny hráč. Ale keď máš 25, tak už perspektívny nie si. Už si pár rokov pred vrcholom svojej kariéry. Áno, aj nie, ako je to ťažká téma. Toto ako Jano Laco mal 31, keď sa dostal na sveta a skončili sme. Jeden z koľkých? No a však toto, že tam... Ale vynika potvrdzuje pravidlo, ako vieš, to je dozrievanie. Je dozrievanie, keď chlapci teraz chcú ísť univerzitnou cestou, končia v podstate, nechcem povedať, amatérsky šport 24, kariéra im 55 začína. Je to akože... Áno, ale keď prídu do tej 25-ky, tak už je to hotový hráč. No mal by byť, mal by byť. No, o tom hovorím. Jasné, mal by byť. O tom hovorím, že to je hotový hráč 25, keď ty nemôžeš byť hotový hráč v 25, keď to musíš už šlapať na 100%. Hej. Pre mňa je perspektívny hráč niekde na prelome 16 hráčov, rokov, do 22 ho nejak ešte ho sformuješ a od 22 to musí byť hotový hráč. Pozri sa na akýchkoľvek basketbalistov z bývalej Juhoslávie. To sú chlapci, ktorí v 18 hrajú 25 minút v Ačku, v najvyšších ligách, hej, a potom príde a môže budovať nejakú kariéru, ale perspektívny hráč, keď mi niekto povie, že je 25, tak mi to príde smiešne. Ne, za mňa nie, určite nie. Hokej, oni sú trošku takí iní,
Hej, takže to je, tam to možno je iné, ale v baskete určite nie. Určite sú výnimky. Vo všetkom ale, sú výnimky, hej. Ale v globále je to tak. To je na dlhšiu tému, toto na dlhšiu tému. V princípe súhlasím o veľa veciach. Na 80% súhlasím. Ale nehávam si tých 20%, lebo to je moja skúsenosť, s ktorou pracujem a robím tú robotu, takže... Ale nejdem oponovať, lebo v princípe súhlasím, ale nie na 100%. Nie je to prvýkrát. Že súhlasím. Že nesúhlasím. Rádko, my sme sa aj rozprávali o tom, že tebe v zahraničí chýbala nejaká akože rodina, podpora, že ako si to vnímal, že bolo to také náročné? Ani nie, že rodinná podpora, neskôr chýbali tí ľudia okolo mňa. Lebo keď si profesionálny športovec, tak v podstate žiješ svoj život sám. Stále si niekde, presúvaš sa z krajiny do krajiny, zažívaš kultúrne šoky, musíš popri tom riešiť svoju situáciu v rámci toho klubu, aké postavenie tam máš, ako si vybudovať lepšie postavenie, lebo nikto ti negarantuje, že prídeš do týmu a budeš hrať. Ty si to miesto musíš vydobiť, hej, musíš si ho vybojovať. A v podstate tvoja rodina je ten tým, tí chalani, ktorí sú okolo teba. Ty s nimi tráviš viacej času ako reálne so svojou rodinou. Lebo ty si ráno na tréningu 2 hodiny, keď dajme tomu máš 2 hodinový tréning, si tam pol hodinu pred tréningom, pol hodinu po tréningu, čiže to už máš 3-3,5 hodiny ráno, 3-3,5 hodiny večer. Medzi tým ešte máš nejaký obed s chalanmi a potom prídeš večer domov a keď máš manželku, dieťa, tak potom si s nimi aj medzi tréningami, hej, to väčšinou chalani, ktorí mali rodiny. Ja som zo začiatku rodiny nemal, ja som mal partnerku. A je to ťažké, lebo ty koľkokrát tá partnerka na teba čaká, ty prídeš rozbitý z tréningu a teraz ona očakáva, že niečo pôjdete niekam a ty len čo chceš robiť je len si oddychnúť, aby tvoje telo malo dostatočne energie veľa na ten poobedňajší tréning. Takže neskôr ale pre mňa bolo podporou to, že tí ľudia boli pri mne. Ale často to tak nebolo, takže to mi skôr chýbalo. Tá podpora to tam vždy bolo. Z pohľadu mojej rodiny. Či už to bol brácho, či už to boli rodičia, či už to bola partnerka, tá podpora tam bola, ale chýbali mi aj kamaráti. Vieš, že s niekým zoberieš, že pomeň na kávu. Pre mňa boli tí kamaráti, tí moji spoluhráči. A tí spoluhráči, niektorí tam boli 2 mesiace, niektorí pol roka, niektorí celú sezónu. Vieš, to je ťažké. Ale ja ešte doplním, aby sme to dali na takú pravú mieru. My sme žili trošku inú dobu. Neboli Skype, neboli FaceTime, hej, že proste my, keď sme sa chceli spojiť s rodičmi, ja som volal raz za týždeň z pevnej linky a ešte som proste, stihol som ešte aj dopisy posielať. Aj ja, na začiatku, čiže no jasné. To musíme povedať teraz, že v našej dobe to preto nám aj chýbala rodina, my sme nemali tie komunikačné možnosti, ako má teraz táto generácia. To si myslím, že veľmi... Áno, určite. Je to dôležité spomenúť, že nám áno, chýbala nám rodina a boli sme veľmi akože homesick, lebo neboli možnosti takého cestovania, takého spojenia a teraz človek zvyk. Ja si pamätám, že vianočný darček pre mňa bol telefónna karta nabitá na nejaký kredit, ktorú som mohol zavolať z Ameriky domov. A ja pošleš dopis, čakáš 2 týždne, za 2 týždne sa vráti ďalší. Takže to bolo trošku áno. V tomto s tebou absolútne súhlasím. No ale trošičku inú dobu oproti. Koľko my máme spoločného? Nie, sme starí. Nie, spoločného, sme starí. Tak to už pre mňa nepredstaviteľné, takéto niečo. Čo mi nenapadlo. Čo by ona za to dala, keby dostala dopis od niekoho, vieš? No. Áno, to sa mi asi ešte nestalo. A nestane, podľa mňa. Asi nestane. Na môj ani dopis nevie, čo to je. No. Chudia. Pohľadnice. Ja som z Olympiády poslal 50 pohľadnic tento rok. No, ľudia sa tešili, že ja som dostal pohľadnicu asi po 20 rokoch, hovorím. No. Tak to je pekné. Vy ste ukončili kariéru približne naraz, plus minus. Čo teraz, čo robíte? Venujete sa ďalej športu, alebo sa vaše zameranie úplne zmenilo? Ako možno vidieť, ja som si odskočil z roboty. Ja pracujem pre slovenský hokej. Primárna moja práca je výchova mladých brankárov, kde máme vlastne s mojimi kolegami z celého Slovenska mám vytvorený svoj projekt, ktorý klopem na drevo po 4 rokoch získava prvé úspechy a popri tom trénujem mužskú reprezentáciu brankárov, kde sa tak s Gregom Remzim venujem vlastne a mužstvo so našimi asistentami. Takže ja som, ako musím povedať, ostal v hokeji, stále to je moja vášeň, stále ma to baví táto práca a musím povedať, že pre mňa je to najkrajšia práca s tými mladými, to mentorstvo, to ma strašne baví. To, aby tí chalani nerobili chyby, ktoré sme robili my, to je pre mňa strašne dôležité v tej kariére, lebo to Slovensko nás niekedy nepripraví na ten život vo svete.
sme niekedy málo vyspeli, tak snažím sa svojou prácou pomôcť tým chlapcom, aby boli pripravení byť úspešnými ľuďmi nielen v športe, ale celkovo. To je veľmi vzácne, o to vzácnejšie, ak netrenuješ rovnako, ako trénovali teba, ale presne tie svoje zážitky pretransformuješ a učíš ich, že takto to bolo, takto to vedieť spraviť lepšie. Máš taký ten iný prístup? No, keby som tak trénoval, ako trénovali mňa, tak je to celé zlé. To je vec, ktorú človek sa musí naučiť, že proste musí sa vzdelávať, musí sa zdokonalovať, musí sledovať trendy, musí počúvať, musí sledovať, aká generácia, s akou pracuje, alebo každá generácia iná. Táto generácia teraz napríklad neuznáva autority vôbec, ale uznáva priateľstvo, uznáva ľudia, ktorí sú im nejakým spôsobom vzorom, nesmú zlyhať pred nimi. Tá generácia je úplne iná. My sme iní, ako boli naši rodičia. Naši rodičia sú iní, ako boli ich rodičia. Takže to sú veci, ktoré človek musí sledovať, ktoré musí načúvať, musí sa vzdelávať po mentálnej stránke. Človek ako náhle zaspí, myslím, že to je v každom biznise. Tiež človek tu nenatáča na foťák spred 30 rokov, ale ide s dobou. Takže to isté je u nás. Úplne to isté. To len basket je furt rovnaký. Čo tam, že tam je jedna diera na doske a čo tam ešte chceš vymyslieť? Zónová obrana a ešte čo tam máte, akú obranu? Máš dve obrany na svete a to je vybavené ako nuda. Ty si aký nuda. Basketbalový expert, ty brďo. Nuda, strašná. A vy ste sa tiež moc nepohli z môjho pohľadu, ale tak to je vonkajší pohľad. Ale nie, basketbal samozrejme, že tiež urobil obrovské pokroky. Ja skôr som zástanca európskeho basketbalu. Mňa NBA prestala baviť, lebo je to len o atletizme a o strieľaní spoza trojkového oblúku. Basketbal je trošku viac, je to inteligentná hra, v ktorej musíš robiť rozhodnutia v priebehu niekoľkých stotín a je to veľmi pekná hra a to je samozrejme proti gustu žiaden disputát, koho baví, aký šport, to je fajn. A ja čo robím? Ja som sa postil úplne iným smerom, nešportovým. Som obchodným riaditeľom spoločnosti, ktorá spolupracuje s tureckými firmami v rámci EÚ, hájime ich obchody v rámci Európskej únie a vice versa, ak je nejaká spoločnosť z Európy, ktorá sa chce dostať na turecký trh, tak vieme sprostredkovať aj tieto služby. Takisto obchodujem a som teda partnerom vo firme na výrobu substrátov. Venujem sa takisto aj mentoringu a coachingu, chodím do firiem rozprávať alebo teda snažiť sa ľuďom radiť o správnom prístupe, čo sa týka teamworku, čo sa týka leadershipu, ako byť dobrý líder. Robím prednášky, komentujem pre jednu televíziu, športové zápasy, basketbal, golf a z času na čas je zo mňa aj moderátor. Tak toto bol rozsiahle. Myslím, že v tých prednáškach som sa ja našiel. Uh-huh. Tým, že ja som prežil aj tie pády, aj tie zostupy a že som zažil aj ťažké chvíle v živote, ako extrémne ťažké a pomohli mi tým mentálni tréneri, tak trošičku som nabral z tohto hrnčeka nejaký ten podiel a toto ma tiež extrémne baví, že vlastne ten leadership meeting a tie semináre, webináre, prednášky, to je skvelá vec, keď človeku môžeme pomôcť, aby naozaj nerobil chyby tie, čo my. Ale ja sa ešte vrátim, čo si hovoril, ma zaujíma, že nebaví ťa basketbal a tie trojky. Ako je to pre teba nuda, ten Curry, alebo títo, vlastne, čo by si urobil, aby si to zmenil? Lebo som počul, že sa bavili v NBA, že zrušia trojku alebo posunú trojku. Nebaví ťa to? Vieš čo, nebaví ma to skôr z toho pohľadu, že je to monotónne strašne. Hráči už nemajú tam takú interakciu tímovú, že sa dotkne 5 hráčov lopty a keď sa taká akcia stane, tak zrazu všetci sú z toho námeko, že wow, oni si podali loptu. Veď o tom je, to je krása hry. Ale keď príde jeden hráč, nadribluje, urobí 6 driblingov, vypalí za 3 a ide sa ďalej a toto oni považujú za basketbal, tak to nie je. To nie je pre mňa. A v tom sa ale zmenila tá genialita tých hráčov, nie? Lebo kedy si to nebolo. Individuálne sú neuveriteľne nadaní. Sú športovci, atleti, strelci, všetko fajn, ale pre mňa to nie je. To nemá to kúzlo. Pozri si európsky basketbal, to je tak tvrdý basketbal proti NBA. Vieš, koľko hráčov ja som videl v rámci európskeho basketbalu, keď ešte ja som hral aktívne, ktorí prišli, dajme tomu, aj z NBA a prišli do Európy, no, neboli schopní hrať. Ja som hral proti Allenovi Iversonovi, keď hral za Bešiktaš a my sme ich porazili a Iverson mal nejakých 6 bodov, 7 stratených vlob, lebo tak fyzicky európsky basketbal proti NBA. To je pohľad, ktorý som nikdy nemal, tak ja som si to rád vypočul. Ďakujem, pardon. Partnerom nášho podcastu je Biomin, výrobca tých najkvalitnejších prírodných doplnkov výživy.
Sledujte náš Instagram, kde už čoskoro spustíme súťaž a balíčky MOV. Vy ste si po teda ukončení kariéry užívali takéto, že dobre, konečne som skončil im oddychovať, úplne sa nám chillík, alebo hneď ste išli a makali ďalej na nejakých svojich veciach? Ja som to spojil. Ja som si začal užívať to, že som nevedel rok dopredu, čo budem robiť, keď nebola zmluva a tak ďalej. Na záver to skončilo a za všetko hovorí môj zážitok, ktorý keď otco pozeral, v auguste otco pozeral dokument o rybároch v Norsku a hovorí, že to musí byť krásne. A ja som tak sedel a hovorím, vedľa neho som sedel a hovorím si, však ja môžem ísť v auguste na dovolenku, hovorím, to je úplne, ja som ožil, že môžem, zrazu môžem a úplne to bolo to skvelé, tak som volal bratrancovi na Moravu, že Luboš, prosím ťa, poďme do Norska na ryby, ja môžem ísť a otcino chce ísť, poďme. Tak po dvoch dňoch prehovorenia som ho prehovoril a otcinovi hovorím, otci, ideme do Norska na ryby, on pozerá na mňa, že ti šíbe, však my nemáme ani háčik doma. A už sme boli tento rok piatýkrát. Takže chodíme každý rok, stala sa to naša taká spoločná pánska jazda, ja, otcino a nejakí priatelia, takže úžasná dovolenka, musím povedať, a to bol môj taký prvý dotyk s tou slobodou, by som povedal, lebo hrať hokej je úžasné a všetci mi hovorili, hraj kým sa dá, lebo to je najdlhšie a musím povedať, že ja som mal taký krásny prechod do novej práce, že keby som skončil aj o rok skôr, tak by sa až tak nič nestalo. Takže ja hneď ako prechod, ale hovorím, ja si užívam ten hokej po kariére, mňa moja práca strašne baví, ja mám strašne na svoju prácu a extrémne som nadšený z toho, čo robím a už máme tie výsledky nejaké, tak o to viac ma to posúva vpred, byť lepší a vymýšľať nové veci a zdokonalovať sa v tom, čo robím. To je úžasné, že po toľkých rokoch je to stále niečo, čo ťa dokáže naplňať, že to nie je také, že mám plné zuby hokeja, že idem o to úplne dokel. Tak stane sa, keď cez týždeň musím pozrieť aj 40 zápasov a potom ešte popri tom pozrieť ešte nejaké videá, tak ako je toho niekedy, akože fakt človek si musí oddychnúť, že niekedy si poviem, tak aspoň 3 hodiny teraz budem bez hokeja. Niekedy sa mi to stane, že niekedy 3-4 hodiny nechcem hokeja ani vidieť. No, dobre. Z toho si myslím, že je v poriadku a súčasťou každej práce. Ja by som to možno nevidel až tak tragicky. Pre mňa, ja som si dal pauzu totálnu. 6 mesiacov povedal som, nebudem robiť nič, chodil som hrať golf, lebo to akurát vyšlo na leto. Takže som bol na golfovom ihrisku stále. S malou som proste chodil, ja som vedel, že nečaká ma žiadna príprava, čo bol pre mňa totálny šok, lebo som hral 16 rokov profesionálny šport, od 15 v podstate som začal to brať tak nejak vážne. A som si povedal, že áno, môžem si dovoliť, že ja teraz fakt nič nemám, tak chodili sme na kúpaliska, boli sme na dovolenke. Hovorím, venoval som sa tomu golfu, ale priznám sa, že po tom pol roku už mi to tak začalo kúsať svedomie, že kokso, že ja už nič nerobím pol roka, že už by som asi mal začať nad niečím rozmýšľať, niečo začať brať vážne. No a vtedy už som začal rozmýšľať nad tým, že čo budem ja robiť? Čo by ma naplňalo. Ja som medzičasom, už keď som vedel, že idem končiť kariéru, tak už som tak akože zabrdal do tých médií, lebo to ma vždy tak nejak bavilo. Mm-hmm. Tak som robil reportéra 2 roky v jednej televízii, takého externého, takže som tak čuchal k tomu povolaniu. Ale nakoniec to prišlo tak, že môj terajší spoločník obchodný, s ktorým sa poznám 25 rokov, ma oslovil a povedal, Rado, poď so mnou, robíš čo, pôjdeš do nejakej roboty. A tak sme hodili o tom nejakú akože hlbšiu reč a nejak som do toho tak spadol a dnes je to 5 rokov, čo budujeme spolu nejaké činnosti a už teraz to vidím, že naša spoločnosť napríklad na výrobu substrátov ročne rastie v priemere o 30%, takže je to obrovský, obrovský nástup a máme pred sebou ešte dlhú cestu. Ale ja som presvedčený o tom, že dnes mám 43 a ja som presvedčený o tom, že v 55-ke druhýkrát v živote pôjdem na dôchodok a budem sa venovať veciam, ktoré ma už len budú baviť. To znamená, že komentovanie a takéto vecičky, ktoré možno ľudia o mne až tak nevedia, ale keď ma spoznajú, tak im je jasné, že aha, že tento húbu nezavre. Takže veci, kde môžem rozprávať, to ma baví. A preto aj som obchodný zástupca. Ja to tiež som nad tým rozmýšľal vlastne, že niekedy mám toho tak, že vyše hlavy, že fakt neviem, kde je severa. Tiež si hovorím, či si nedám rok pauzu, ale potom po nejakom dni, troch, štyroch, po týždni, kedy trošku vyfúknem, tak prichádzam k tomu, že
Že by som nevedel žiť sám so sebou, keby som bol rok doma a nič nerobil, že by som cestoval a tak, lebo by som mal pocit, že nevyužívam svoj potenciál. Niečo sme dostali do vienka a ja by som mal strašný pocit, že ubližujem tej komunite, na ktorú som sa dal teraz a že by som teraz vyšiel z tej práce, že by som ubližal nejakým tým ľuďom a tá zodpovednosť ma nepúšťa, teda, že by som si rok oddychol a ani by som to asi nevedel. Hovorím, prišlo by mi to tak, že... Chvíľu by ťa to bavilo, potom by si sa bláznil. No, hovorím, mne by to prišlo, že nevyužívam ten život naplno tak, ako by som mal. Lebo jedna vec je si užívať a druhá vec má dobrý pocit z toho, čo človek robí. A mňa ten dobrý pocit ma strašne ťahá a strašne baví, takže... My sme asi takto v tomto asi rovnako, že nedokážeme sedieť na jednom mieste, nedokázali by sme, ja neviem, sedieť na chalupe 2 týždne, by nás ožrali mrlo by dvoch. Sme aktívni. Podľa mňa by sme sa pobili. Lebo by sme súťažili podľa mňa už v každej blbosti. By bolo rýchle asi podľa mňa. Ale už ti neutečiem s tým mojim kolenom, takže bolo by to rýchle. Takže v tomto sme asi rovnakí. Ja som si hovoril, že do 50-ky by som chcel pracovať, ale uvidím, aká bude realita. No však, ale to je strašne vzácne, keď takýto človek po takejto kariére sa rozhodne venovať tým mladším generáciám, lebo si myslím, že reálne nemáš čo ponúknuť. Častokrát sa vidím s tým, že tých trénerov robia ľudia, ktorí neboli úspešní v tom športe, že sa to pokúsili, nepodarilo sa, išli trénovať napríklad, lebo... Ale to je úplne v poriadku. To je úplne v poriadku. Ja som zažil XY trénerov, ktorí neboli špičkoví hokejisti a zobal som im z ruky. Boli neskutoční ľudia, boli výborné charaktery, boli odborne zdatní. Byť dobrý tréner neznamená, že to musí byť len úspešný športovec, pozor. Dokonca musím povedať, že ak som šiel do Jokeritu Helsinki, čo bolo jeden z najlepších európskych klubov, normálne akože total bomba, bol tréner brankárov, bol obranca. A to som bol úplne v šoku, že jak mne môže obranca hovoriť, čo mám robiť v bráne. Som akože točil očami v takomto klube, takýto tréner. Za 5 zápasov ma tak presvedčil, že doteraz som s ním v kontakte a úplná špička. Hej, čiže obranca, tréner brankárov, totálny fenomén, úplne nezmysel, ale svojou odbornosťou ma presvedčil. Čiže najlepší tréner brankárov Mitch Korn v NHL, 1,60 m, má výšku, povedal mi, neviem, ako sa cítiš v bráne, nikdy som to nezažil, ale naučím ťa všetko ostatné. Na koho siahol okrem mňa, toho spravil hviezdu NHL. Sa mu to nepodarilo, ale proste totál špička, no však no, máme svoje limity, ale totál špička proste ako tréner, čiže nemusí byť človek, aby bol úspešný, nemusí byť predtým nejaký špičkový športovec, to vôbec nie. Ja absolútne súhlasím, podľa mňa tréner nie je len o tom, že je to tréner, že je to špičkový športovec. Musí to byť špičkový, musí to byť dobrý psychológ, musí to byť dobrý charakter, musí byť empatický, musí byť tvrdý. Samozrejme musí mať vedomosti o tej hre, ale musí to byť komplexná osobnosť. To je tréner. Tréneri sú v prvom rade silné osobnosti, lebo ty ako tréner, keď vstúpiš do šatne, tak ty musíš tam si zober, že máš v šatni, u nás dobre poviem o basketbale, máš 12 chlapíkov a každý má svoje ego. A ten tréner vojde do šatne a každý jeden z tých hráčov ho musí rešpektovať. Každý jeden ten hráč, ktorý sa pozrie na toho trénera, keď mu niečo povie, tak to musí rešpektovať a bude sa to snažiť plniť. Čiže to musí byť tak silná osobnosť, silnejšia osobnosť ako všetci ostatní v šatni. A to je extrémne dôležité. Vysvetliť, schopný komunikovať, rozdeliť roly, vysvetliť tie role do absolútneho detailu, aby každý ten hráč, lebo každý má nejakú rolu a tá rola zapadá do nejakej skladačky. A tú skladačku ten tréner musí vedieť vyskladať tak, aby fungovala ako hodiny. Hej, a každý tú rolu musí pochopiť, musí ju akceptovať a na to je tam práve ten tréner, aby toto všetko zvládol, aby všetkých hráčov, aby mal na tej istej strane, ani nie možno na tej istej strane, ale v tej istej vete, ak chceš, aby to bolo úspešné. Chémia tam musí fungovať. A to nie je len o trénerovi, tam musíš mať aj kapitána, musíš mať, a to je ďalšia silná osobnosť. Čiže to je, hovorím, športovci... Myslím si, že majú výhodu v korporáte, aj keď to chodím, neviem, mám pred sebou 40 právnikov, neuvedomujú si, aká obrovská paralela je medzi športovcami alebo športom a korporátnym svetom ako takým. Športovci, my máme obrovskú výhodu v tom, že my sme disciplinovaní, vieme dbať na detaily, lebo tie detaily to sú veci, ktoré robia obrovský rozdiel, hej. Tá disciplína, vieme chovanie, vieme, dokážeme mať, ja neviem, interakciu s akýmikoľvek ľuďmi, čiže sme aj dobrí kvázi diplomati,
Hej, lebo vieš, musíš psychologovi, alebo nemôžem na toho spoluhráča kričať tak, ako môžem na toho, lebo to jednoducho im nevyhovuje. Na jedného kričíš, môžeš ho posadiť, na druhého kričíš, toho vyhecuješ. Čiže tam máme veľa atribútov, ktoré my sa počas kariéry naučíme, ktorý si možno bežný človek absolútne neuvedomuje a ani tí ľudia v korporáte, že my ako športovci máme čo ponúknuť a to si musia uvedomiť aj športovci, lebo to robia obrovskú chybu. Tí mladí hráči si povedia, že dobre, teraz mi skončí kariéra, ja nemám čo ponúknuť. Práve opak, my máme čo ponúknuť, len to treba vysloviť, treba to ukázať. Veľakrát sa stretávam s tým, že biznis a šport je tak blízko, tak blízko. To je líderstvo, že ten človek hore v tej firme sa musí správať vzorovo, aby bol príkladom pre tých ostatných, zrovna tak, ako sa musí správať tréner alebo kapitán. Ostatní ho musia nasledovať a každý každého vie ovplyvniť, aby bol lepším. A niektorí musia sa snažiť byť taký silný, aby robili všetky okolo seba lepšími. Čiže tá paralela medzi biznisom a športom je tak blízučko. Ja súhlasím s Radom, ja to vidím. A plus, ako hovoril Rado, v biznise takisto. Človek odíde ráno od 8 do 8 do práce, vracia sa o 5 do 6. Hej. Buď si nosí prácu domov, hej, a keď si vytvorí silu toho kolektívu, tak prichádza šťastný domov. Keď ten kolektív nefunguje, tak nechodí šťastný domov, prenáša to na svoju rodinu. Čiže tie svety biznisové, ako korporácie a športové, sú neskutočne, neskutočne blízko. A tým, že my sme sa v tom naučili pracovať, naučili sme sa to líderstvo a že sme sa učili od tých najlepších, lebo každý sme mali to šťastie, že sme mali nejakého lídra, keď sme boli mladí, takže sme mali možnosť sa učiť od tých najlepších, ako to funguje, tak vieme teraz aj tým firmám koľkokrát poradiť, že vlastne toto je dôležité, toto je pre vás dôležité, aby ste boli šťastní, lebo život, keď si prenesiete pracovný život do toho šťastnej sféry, potom budete šťastní aj v súkromnom živote, nielen pracovnom. Rado, teba nelákalo ostať viac v basketbale? Mal som takú dilemu chvíľu, ale keď som zistil, že na to, aby som mohol byť trénerom na Slovensku, tak musím ísť na vysokú školu a urobiť vysokú školu FTVŠ 4 roky, tak ja som živiteľ rodiny a toto v žiadnom prípade neprichádzalo do úvahy. Plus som mal pocit, že ja teóriu basketbalu naozaj už riešiť nemusím. Ja by som skôr mal riešiť nejaké možno trendy, ktoré sa dejú v basketbale, lebo keď som končil kariéru, tak ešte stále som mal čo ponúknuť a mal som pocit, že ten basketbal chápem aj z pohľadu toho, že som hral vo veľa európskych špičkových tímoch a mal som špičkových trénerov, od ktorých som čerpal energiu, od ktorých som čerpal informácie a nemal som pocit, že FTVŠ by bola práve škola, ktorá by ma posunula nejakým smerom dopredu. Vtedy ešte neexistovali externé programy. V dnešnej dobe už to existuje, externé programy, ako si získať trénerskú licenciu. Ale v tej dobe, keď ja som robil to rozhodnutie, to ešte nebolo a nevidel som dôvod ísť na vysokú školu len kvôli tomu, aby som mohol byť trénerom. To je pre mňa nezmysel. Ja som mal svoje vedomosti a vedel som, že by som ich vedel pretaviť aj na tých mladších hráčov. Ale ja svoje rozhodnutie neľutujem. Ja som spokojný v živote. No tak to je dôležité. Áno. No, pre mňa je celý tento šport a športová kariéra ako keby stále, že máte len tú jednu prioritu a všetko ostatné musí ísť bokom. Hej, že idete si tvrdo za tým a to, čo ste hovorili, tí kamaráti, nejaké iné voľnočasové aktivity. Všetko ide bokom. Našli ste si teraz po ukončení kariéry nejaký ten balans v živote, že máte teraz všetko to, čo ste nestihali počas toho a máte čas sa venovať všetkému, čomu sa chcete venovať? Nikdy nemáš všetko, čo chceš. Treba si povedať, čo je tvoja priorita a podľa toho prispôsobovať svoj život. Ale život športovca, ty musíš byť trošku egoista. A všetci okolo teba, aj tvoja, a hlavne tvoja partnerka to musí chápať. Že ten šport je o tom, že ty tomu venuješ extrémne veľa času, extrémne veľa energie na to, aby si sa udržal na tej najvyššej úrovni a partnerka, ktorá je pri tebe, to musí pochopiť. A musí sa bohužiaľ prispôsobiť. A ja to teda to šťastie mám, že mám takú manželku, že ktorá to absolútne dokázala pochopiť a išla do nášho vzťahu s tým, že to tak bude. Čiže športovec musí byť trošku egoista, ale takú kariéru si vybral.
keď by som si bol vybral niečo iné, tak asi aj v tom musíš byť, ja si myslím, že v každej jednej kariére musíš byť trošku egoista, hej. Športovci, my sme trošku ešte taký špecifickejší, ale v princípe si myslím, že takto musí byť. Keď človek hráva, zase nie je to úplne také. Ja som bol blázon prepnutý, ja som bol strašne oddaný tomu hokeju, ale extrémne oddaný. Ja som potreboval svoj kľud v deň zápasu, potreboval som byť tichu, potreboval som si čítať knihu. Večer som už začínal, príprava na zápas začínala už deň predtým, vlastne večer som potreboval svoj kľud, čiže fakt ja som bol fakt blázon a to ma asi aj trošku posúvalo ďalej. Ale popri tom som stíhal samozrejme, človek mal deti, tak vedeli sme ísť do kina, vedeli sme, zase nebolo to zase taký reholný život, že proste len šport a nič iné. Tam samozrejme bol aj deň voľna niekedy, takže není to také zlé, ako mne ten život vyhovoval a nenaháňal som niečo, čo by som nestíhal. Ale musím na tú otázku povedať, že dobrá otázka, lebo človek ako sa mení tým vekom, tak mení aj tie svoje priority. Keď som mal 25, tak som si predstavoval, že budem chodiť na golfy, budem jazdiť na motorke a budem si to užívať a že si sadnem na motorku a pôjdem na 3 týždne preč a pôjdem do Norska, ja neviem kde a prezestujem Európu a budem na takú loď a toto chcem a to sa už nemôžem dočkať. No keď to prišlo, tak som si uvedomil, že vlastne ja to nepotrebujem, že mne stačí tuto za barák zahrať si golf, hej, a to je pre mňa ten krásny deň a na motorke mi stačí ísť do Tatier a naspäť, lebo viac aj tak ma nebude vyjazdiť. Takže ono sa to mení, tie priority. Takže človek, keď plánuje niečo v 23, 25, 28, je úplne iné, ako keď to príde v 38. Hej. Tak ako aj každý iný človek, aj my dospievame, meníme svoje priority a meníme svoje názory, ako každý iný človek. Takže ja som si vždy predstavoval, čo budem robiť a vždy napríklad 25-ke som, 28-ke som miloval jazdiť na štvorkolke a som sa tešil, ako budem, keď skončím s hokejom, že si počkám na poriadny dážď a pôjdem do toho blata a sa vyblázním v tom blate po tom poli a pôjdem do také hlbokej vody a bude to blato všade striekať. A teraz keby som mal ísť, že sa zbláznil. Čiže človek to mení potom, človek mení tie priority. Súhlasím, aj ty hovoríš, že v 25-ke ja, keď si dám niečo predsavzatie, že čo budem robiť o týždeň, tak sa to zmení. A nie 14 rokov dopredu. Tak. Ale vieš čo, ja sa priznám, ja mám veľmi rád tráviť čas s mojou dcerou a manželkou. Dnes som zhodou okolností dceru zobral na výstavu NASA. A keď som videl, jak jej žiarili oči, keď to všetko tam videla a proste, tak to je pre mňa taká pohodička. To je pre mňa taká, to mi hladí dušu. Ale mám rád, aj keď ideme, ja neviem, na nejakú športovú akciu spolu. Kdekoľvek, keď ideme spolu, čo by len na večeru, to mňa to strašne naplňuje. Tým, že ja som kvázi nemohol dať ten čas svojej rodine, keď som športoval, a teraz ten čas, priestor mám. Nie vždy tak, ako si to predstavujem, lebo aj moja práca je veľmi náročná a je tým, že som obchodný zástupca, tak niekedy musím bohužiaľ pracovať o 9. večer, lebo vtedy sa láme chleba, vtedy sa riešia zmluvy a časové posuny, hej, svoju rolu hrajú, keďže hráme, teda robíme aj so zahraničnými spoločnosťami. Takže vtedy je mi to také ľúto, keď nemôžem darovať ten čas rodine, ale vždy, keď môžem, tak sa o to snažím, lebo viem, že si to zaslúžia, že oni vedľa pre mňa sa vzdali, kvôli mne sa vzdali mnohým veciam a snažím sa to nejakým spôsobom vrátiť. Sa cítim ako zlý otec pri tebe, ja mám malého syna, tiež sa mu venujem, aby to nevyznelo, že hej, ja mám roka pol. Ako ty si zlý otec, ale nie. Ale berem to dobre, hej. Ja mám roka pol ročného syna, ja sa tiež extrémne užívam, teda to musím povedať, že to je niečo úplne iné, ako vtedy som bol... Kopia. 8 mesiacov, keď človek odcestuje niekde, tak je to ťažké a má trošku, chce zabezpečiť tú rodinu, naháňa sa, chce, aby dobre bolo, tak je to trošku iné. Teraz chcem byť doma, užívam si aj ja toho malého, však starší má 20, dcera 17 a malý rok a pol. S tým malým proste je to nádhera. Súhlasím to, čo hovorí Rado, proste to sú presne tie priority, o ktorých som ja pred chvíľou hovoril, sa menia. Hej, 25, keby si určite neprestával, že pôjdeš sa pozrieť do múzea, do NASA a budeš úplne žiariť šťastným, že celé sa to páčilo. Vieš, 25, keby si myslel na seba, že určite pôjdem na jachtu a určite pôjdem niekde, hej, lebo tak si rozmýšľal a chcel si niečo dobiehať. Čo my sme vtedy nemohli mať, hej. To je presne, čo som hovoril. Menia sa tie priority, my sa meníme takisto ako každý iný. Vediete decka k športu? Alebo viedli ste? Ja som rád, že moja dcéra má rada šport a skúša rôzne športy, v čom ju ja podporujem. Robila už
gymnastiku, atletiku, plávanie, rozmýšľa nad basketbalom. Takže ja ju v tom podporujem, nenútim ju do toho. Hej, ona si musí sama vybrať, že toto je niečo, čo ma baví, čo chcem naďalej robiť. Moja manželka má na to iný pohľad. Ona má rada to, že malú baví klavír, že spieva, že by chcela ísť na herectvo. Takže je to trošku taký ako rozdielný pohľad na dieťa, ale podporujem. Čokoľvek, čo ju baví, v tom ju podporujem. Ale rada, ja som rád, keď so mnou ide v lete, ideme na plávareň a chce plávať a chce sa blázniť a tak ďalej. Ona je, má 9 rokov, takže ešte to nie je až také. Už by som bol rád, keby už nejakým smerom sa vybrala, ale ani mi to vadiť nebude. Ja viem, že to je možno... Šport, život športovca nie je jednoduchý, ale nie je jednoduchý ani život, ja neviem, nejaký niekoho z korporátu, hej. Ona si musí vybrať tú cestu sama. Ja ju budem tam, aby som ju v tom podporil, ale musí si ju vybrať sama. Sa cítim ako ja za mladý, že robí dobré športy, hrá na klavír, dobre spievať, chce ako keby som o sebe počúval. Ježiš, len to ne, len to ne. Ja som vyhral okresné kolo Melódie priateľstva. Ja som bol druhý. Ja som bol, počkaj, ja som bol... Nemal. Ja som mal tretie miesto. Misák Petržalky. Keď som bol v 7. triede, pozor. Si tam ostatný... Tancoval som. Si tam byl pohľavil. Môj voľný program bol tanec na pesničku Come baby, come baby, baby, come. K7. K7, tak. Nemáš to na kazete? Niekde to je, určite, ale ja neviem. V živote nikdy. Nepustím. Sú dve veci, či nechcem vidieť. Tvoj tanec a moju stužkovú. No a otázka, ja som chcel tiež niečo povedať, čo aká bola? Ja som sa zase stratil. Že či deti vedieš k športu? Ja, tak môj synátor hrá hokej. Je na vysokej škole, 20-ročný, hrá v Amerike, hrá najvyššiu súťaž, količ. To je presne, ktorou cestou sme sa vydali. A znovu doplňam rada presne to, čo povedal. My športovci máme jednu veľkú výhodu, že nenaháňame svoje sny cez svoje deti. Veľký problém našich rodičov, s ktorými aj ja pracujem, že naháňajú svoje sny cez svoje deti. Veľmi zlým príkladom a spôsobom na to idú. My ako športovci toto nemáme. Necháme naše deti, aby si vyberali same. A to je pre nás strašná devíza. Lebo jediné, čo môžeme našim deťom dať, je vzdelanie. Ostatné si všetko musia vybrať a získať sami. To je jednoznačná odpoveď na tú otázku, že či ťaháme deti športu. Áno. Posúvam ich, podporím ich, vytváram im podmienky, ale rozhodnúť sa musia sami. A to je naša veľká výhoda ako bývalých športovcov. Si myslím, že tie sny fakt nemusíme naháňať cez tie deti. Dobre, povedzte mi ešte, prosím vás, čo pre vás znamená zdravie? To, čo nemám. Som rozsekaný, som strašne. No, tak štvrtý stavec, lebo maska celý život, krk dopredu, trpnú mi dva prsty na jednej, na druhej ruke. Čakateľná umelé koleno, chrbtica ma pobolieva, členky mi praskajú, neviem zohnúť palec na ľavej nohe. Takže a bude horšie. Takže ak mi niečo šport zobral, tak ako naozaj, ja som strašný, ja som bol narodený s extrémnou flexibilitou. Čiže moje vlastne kĺby sa skoro potrebovali ako ostatným. Plus, ono sa to nezdá, ale v našej ére neboli tak kvalitné chraniče pod kolenami, ako sú v tejto dobe. A pri jednom klaknutí, čo na kolena pôsobí váha 300 kg, čo tebe asi bude niečo hovoriť, čo to môže znamenať. Keď si človek klakne za tréning 500-700 krát 300, 250 dní v sezóne, krát 18 je málo, krát od 10 rokov po 38, krát 28 rokov, tak mu z toho vyjdú milióny. Tie kolena sú proste zničené. Ja som čak hovoril, ja nemám chrupavku, mám plastiku križného väzu, nemám meniskus, mám 4. stupeň artrózy. Takže moje kolena, ja som čakateľ na umelé koleno, takže moje zdravie asi v krátkosti. Ale hlava mi funguje, musím povedať, hlava mi funguje celkom dobre a dúfam, že nič ostatné nemám, lebo to sú veci, s ktorými sa dá žiť, ktoré sa dajú opraviť ako auto v servise. Takže verím, že v sebe nič zlého nemám, čiže zdravie. Najpodstatnejšia vec v našom živote, hneď ako chce, môže byť smutný, čo sa deje v tejto republike, lebo to je veľmi smutné, ale aj takto zdravie je najdôležitejšie. Nie je to fráza, je to tvrdá realita, ktorú si my uvedomujeme, pretože tým, že sme zase ako športovci chodili po nejakých charitách a videli sme ťažké prípady v tých nemocniciach, tak ja si myslím, že toto máme v hlave zrovnané, že to zdravie je najviac. To presne to je situácia, ktorá ťa posunie do perspektívy.
keď vidíš človeka, ktorý je v ťažkej životnej situácii a ty si uvedomíš, že wow, že aký ja mám šťastie, že môžem robiť to, čo chcem. Jasné, že aj ja som rozbitý, ľavé koleno 4 operácie, pravé koleno 3 operácie, rameno odoperované, 18-krát šitá hlava, vyklbené prsty, polámané prsty, kotníky rozbité, XY výronov na jednej, na druhej nohe, zlomený nos 2-krát. To, vieš, to sú veci, ktoré proste, to je športovec, čiže jasné, zdravie mám rozbité, chrbát ma bolieva. Pre mňa je úspešný deň, keď sa ráno zobudím, nič ma nebolí. A počas kariéry to bolo to isté, hej. Ja priznám sa, ja som jedol tabletky jak tiktaky len na to, aby som mohol vôbec odohrať. Keby som hral basketbal len v momente, alebo teda dni, kedy ma nič nebolelo, tak z celej sezóny 10-mesačnej by som našiel možno 10 dní, kedy som bol že bez bolesti. Fakt, že som ani si nedal tabletku, ani nič ma nebolelo, to bolo tak 10 dní z celej sezóny. Čiže to je také niečo, čo si proste s čím musíš rátať, hej. A zdravie ja vnímam už v dnešnej dobe ako extrémnu devízu a snažím sa viesť aj svoju dceru k zdravému životnému štýlu, ale nie v tom zmysle, že jej nedovolím napríklad sladkosť, lebo to ja nemám rád, keď deti vidia sladkosť a potom sú, že sú jak šialení. Hej. To som ja. ale mám rád, keď aj má prísun cukor. Ja hovorím všetko s mierou. Nedovolím jej, aby sa predspávala, alebo čo, to v žiadnom prípade. Máš chuť na niečo? OK, ale málo. V normálnom množstve je to dieťa vo vývoji. Prečo by som ja ako človek, keď ja sám mám rád tie veci, prečo by som ja aj to mal nejakým spôsobom zakazovať? V žiadnom prípade. Ale ukázať jej, že OK, v poriadku je to, dať si, ale nepreháňať to. Lebo nechceš mať, ja sa nehanbím povedať, ja keď vidím obezného človeka, tak ja jej poviem, Loli, pozri sa, s tým sú spojené takéto veci. Tuk, hej, v tele, problémy s orgánmi, srdce a tak ďalej. To, nehovor mi to, ja to viem všetko. Ale pridružené choroby. To je v poriadku, ty si v normále, ale ja hovorím o silnej obezite. My sme sa dnes dostali do situácie, kedy neviem koľko x percent našich detí je obéznych. A my sme nemali tento problém, my sme vždy boli chudý národ, keď my ako bez nejakých extrémnych zdravotných problémov. A dnes, keď vidíš tie deti, však tie deti nevedia behať. Tie deti, ja neviem ani prečo, že moja malá, že oni majú telesnú, oni chodia sa von prechádzať. Pre Boha živého, kde to žijeme? Však tie deti musia vedieť behať, musia vedieť nejakú koordináciu, musia vedieť nejaké základy gymnastiky na to, aby nejakým spôsobom sme ich viedli k tomu zdravému životnému štýlu. Kde sme sa my dostali, to ja vôbec nechápem. 18 krát si mal zašiel do hlavu? 18. Volám ťa Frankenstein od dneska. Pre mňa si Frankenstein. Ale to nemáš z basketbalu. To nie, to má podosť, keď sa vracalo. Z basketbalu. Trikrát tak hydrant, trikrát zárubňa. No ináč sa smeješ, ale ja mám tu na 6 štychov čerstvých. Kufor auta. Otočil som sa, bol otvorený, trafil som roh a tu mám 6 štychov čerstvých, takže to sa stalo tak 2 týždne dozadu. Tak ale keď máš to banky na platforme a máš ešte 10 cm viacej, sa nečuduj. No, nie, dobre, nebudeme sa do toho púšťať. Máš to náročné. Mám to náročné s Janom vždy. Áno, áno. No ale súhlasím s tým, čo si hovoril, že naozaj tie decka, pokiaľ nie sú podľa mňa vedené rodičmi k tomu športu a k tomu pohybu všeobecne, tak oni sa s ním nestretnú. Veľká sa potom stane, že prídu do školy, ale tí rodičia sú ešte ochotní im vypísať a zohnať nejaké ospravedlnenky, že zdravotné dôvody, teraz si necvičí proste a tie detka sa tam odsedia a oni k tomu pohybu neprídu a naozaj prídu do puberty, začnú rásť a tam sú už potom fakt problémy, lebo oni naozaj nevedia sa normálne hýbať, že nevedia pobehnúť, nevedia proste. To sú rodičia sekačky. Rodičia sekačky, ktoré deťom sekajú pred nimi ten život a vytvárajú podmienky, aby všetko bolo komfortné a ľahké. Bohužiaľ, život tak nefunguje. Hej? Preto aj v našej práci sa snažíme vychovať plnáť osobnosti a až potom brankárov. Lebo reálne život je úplne niečom inom. Takže môj syn by vám vedel rozprávať, keď mi zavolá a niečo sa mu nepáči, tak je mi to čučili mučili. je to proste tvrdá realita, za každým sa mu snažím povedať presne, čo ho čaká a aký život ho čaká a ak si byť úspešný, musí urobiť toto a toto. Tak niekedy je tá komfortná zóna viac na škodu ako na osoch, hlavne pre tie decká. Akože jednoznačne.
čím viac im to tí rodičia uľahčujú, tak väčšinou tým viac im to potom sťažia v tom reálnom živote, keď dospejú a budú musieť robiť veci sami za seba. A uvidím, aký bude tomu malému šampiónovi teraz rok a pôl, lebo ten spraví niečo zlé teraz a pozrie na mňa, som meký, jak ja gonem. Ja to hovorím mojej manželke, ja som voči svojej dcere absolútne bezbranný. Ona keď spraví na mňa oči, ja nemám absolútne žiadnu silu voči nej. Ja som totálne, ona ma odzbrojí za 3 sekundy, ani neviem jak. Roztopím sa, jak zmrzlina v lete. Takže nie je to ľahké, nie je to ľahké. No dobré chlapci, ďakujem veľmi pekne, že ste prijali naše pozvanie v tomto predvianočnom hektickom období. Ďakujem aj ja za pozvanie. Sme radi, že sme tu mohli byť. Áno. Tak veľmi som to s vami užila a snad sa niekedy vidíme. Krásna fráza. Ďakujem. Pekné sviatky. Pekné sviatky. Ak sa vám dnešné video páčilo, nechajte nám like a odber. Nájdete nás na sociálnych sieťach a podcastových platformách. Prajem vám krásne sviatky a vidíme sa na budúce. Ahojte.